Reláciu Na stoličke vám prináša kvetinárstvo Janesy od 6. decembra aj s bohatou ponukou živých vianočných stromčekov. Milí televízni diváci, vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu našej relácie Na stoličke. Som rád, že tentokrát prijal pozvanie nielen do ringu, ale aj sem k nám do štúdia pozvanie Ivan Bartek. Vítaj u nás. Dobrý deň, ahojte. Ivan Bartek určite pre väčšinu novomeščanov známy, ani ho nemusím predstavovať, kto ho nepozná, tak je to boxerista, k tomu sa samozrejme dostaneme. Poďme na úvod hneď si povedať, že ako si sa ty vôbec dostal k tomu, že budem boxerista, kde vznikol ten prvý impuls? Ja som už od malička som chcel robiť box, len keď som bol ešte chlapec, rodičia ma tam nechceli k tomu pustiť. Takže som skúšal zápasiť ešte na starej túre, keď som mal 6 rokov. Som nejakých 6 rokov robil grécko-rímske zápasenie. Som aj chodieval na súťaže a tak, jak dieťa. Potom som chodil na vúšu, lebo zápasenie skončilo na starej túre. Po vúšu som začal chodiť na futbal a pri tom futbale som ostal až do strednej školy, to som chodil za starších žiakov, za dorastencov a potom na škole, na strednej, kde som išiel do Nového Mesta nad Váhom, som tiež hrával futbal, ale popri tom som začal trénovať volejbal, síce zatiaľ iba na škole, na Združenej strednej škole obchodu a služieb. Potom som začal chodiť na volejbalový klub, začal som trénovať tu za Nové Mesto nad Váhom. Sice na zápasy som nechodil, ale trénoval som. Bavilo ma to. Akože mňa celkovo baví šport. Ale keď som odišiel do môjho zamestnania, kde ma zobrali, tak som musel odísť do Bratislavy. A v Bratislave, keď som bol, tak som začal rozmýšľať, čo budem ďalej robiť, lebo futbal som už nehrával, volejbal som nehrával, začal som cvičiť. Som 2 roky cvičil, som mal nejakých 21 rokov a keď som rozmýšľal, čo ďalej, tak som sa prihlásil tu v Novom Meste nad Váhom do Cerberus gymu a začal som trénovať. Dobre, ako si spomínal tých rodičov, tak zo začiatku ti to nejako dovoliť nechceli. Už potom, keď si mal tých 21, tak s tým súhlasili, alebo tiež to možno ešte bolo také, že... Nesúhlasili, jasné. Hlavne najväčší problém mala s tým moja mama. Ona do dnešného dňa sa na zápasy moje, keď sa pozerá, tak plače. Či už tam je fyzicky prítomná, alebo to pozerá cez telku. Ale aj keď to teda asi prežíva, ale asi ťa aj podporuje, hej? Áno, podporuje, jasné. Mamina je úžasná, ona síce plače, nadáva, ale drží mi palce. A na každý zápas aj tu v meste, keď som bol, tak bola pozrieť. Ešte predtým, ako sa dostaneme k nejakým tvojim úspechom, tak ma zaujíma, že čo presvedčí človeka v tom, že musí mať nejakú špeciálnu odvahu na to, že postavím sa do toho ringu? Že musí byť na to nejaká špeciálna povaha? Lebo to asi nie je úplne jednoduché len tak, že idem do ringu a viem, že dostanem. Takže či na toto existuje niečo, že si musel mať niečo také v sebe? Alebo ako vlastne naberáš tú odvahu ísť do toho ringu? Vieš čo, ja som... Odjak živa som cítil, že proste do toho ringu, že ja tam patrím. Proste som cítil, že niečo vo mne je, že tam mám ísť, že tam proste musí byť. Aj pri mojom prvom zápase amatérskom som trénoval nejakých 4-5 mesiacov iba tu v Novom Meste a išiel som na ligu amatérsku a tam som mal zápas so Slovincom, tak som sa postavil do toho ringu prvýkrát a som proste cítil, že to je môj domov, jak keby. Dobre, poďme k tým úspechom. A viem, že ty si začal najprv na tej amatérskej úrovni a postupne si hneď dokázal získať titul majstra Európy. Tak ako táto cesta vznikla a aké boli tie začiatky tvoje? Jak som začal tu trénovať, tak som chodieval sem tam na tréningy, keď som nestíhal tu, tak som chodil do Bratislavy, alebo tam som trénoval
takých podzemných kumbáloch na vreciach. A tam som si dával silové tréningy a rôzne kondičné a tak. A prvý zápas som mal amatérsky po 4 mesiacoch a potom som chodil každý mesiac, každý druhý mesiac na ligu amatérsku. Tú amatérsku ligu som vyhral. A si ma všimol taký promotér z Banskej Bystrice, ktorý ma... Som mal 8 zápasov amatérskych, 8-0 som neprehral a z toho som mal, tuším, 6 káočiek som dal a to sme ešte chodili v príľbe. A si ma všimol a pýtal sa ma, že či by som išiel na majstrovstvo Európy, lebo boli, to neviem, to bolo nejako v decembri a vo Viedni, v Rakúsku, tak som išiel, to sme išli dvaja chalani tam, normálne oblečení ako teraz, v teplákoch. A prišli sme tam, zahlasili sme sa, vedeli o nás, dali nám nejaké registračky, žiadny veľký ceremoniál, nič. A nakoniec ja som vyhral zlatú medailu a ten môj kamarát vyhral, tuším, bronzovú alebo striebornú. Takže obidvaja sme mali medaile. U väčšine ľudí aj u divákov proste rezonuje to, že box. Ale ja viem, ty vieš, že nie je len box, tak aké je takisto thajský box, ďalšie odvetvia toho boxu, tak čomu sa venuješ ty aktuálne a čo je pre teba také najviac vyhovujúce? No ja sa venujem thajskému boxu a K1. Pri K1 sú povolené údery rukami, nohami a kolenami. A v thajskom boxe sú rukami, nohami, kolenami aj lokťami. A pritom v thajskom boxe môžeme používať aj strhy a v kolena aj v klinči. Môžeme klinčovať. Mne osobne vyhovuje asi skôr ten thajský box. Myslím si, že som komplexný na ten thajský box. Ale ja sa prispôsobím. Či to je K1, thajský box. Teraz taká trošku možno zákerná otázka. Uvidíme, či potešíme Rastia Fraňa. Ako si spokojný s podmienkami v Cerberos gyme a celkovo ako to tu funguje v Novom meste nad Váhom? Jasne. Ja myslím, že podmienky super. Rastia to tu buduje, snaží sa to robiť najlepšie, ako sa dá. Snaží sa vybavovať, či už zápasy, potom sa snaží sa tie podmienky, aby boli čo najlepšie. Vybavuje to cez sponzorov, cez kadekoho. Jeho také, akože, čo často organizuje aj Cerberos Fight Night. Keď to porovná s nejakými gala večermi, čo chodíš do zahraničia, je to zrovnateľné? Jasné, raz to robí ten marketing okolo výborne, lebo raz to zabezpečí dovoz, odvoz, zabezpečí strávu, zabezpečí nocľak pre tých zápasníkov. Dá sa povedať, že to robí na vysokej úrovni, tie gala večery. Lebo nosí sem aj zápasníkov dobrých, kvalitných. Niekedy síce nevidíme, či sú dobrí, ale snaží sa to robiť najlepšie a je to vidno na tých zápasoch. Dosť ľudí vie teda, že pracuješ ako policajt, hej, to je dosť známe. A ja som si všimol, že polícia Slovenskej republiky má aj svoj YouTube kanál a tam ťa aj vyspovedali. Čiže mňa zaujíma to, že či ťa tí kolegovia, či už tu v Novom meste nad Váhom alebo proste aj na Slovensku, kolegovia z polície vnímajú aj ako boxeristu, či si nejaká možno celebrita boxeristická medzi nimi, alebo že ako, či to o tebe vedia. Snažím sa stále zostať človekom, či som zápasil, či som majster sveta, majster Európy alebo majster čokoľvek, stále sa snažím zostať na zemi, nohami. Takže ja si myslím, akože kolegovci vnímajú, že zápasím, že chodím kade tade, aj po svete, ale berú ma stále ako normálneho policajta. To mi je jasné, len skôr ma zaujímalo aj to, že či ťa napríklad že sledujú, či vnímaš aj od nich napríklad nejakú podporu, že niekto z tých kolegov fakt, že sleduje, že napríklad si bol ten majster Európy, že to sledovali, že ti potom niekto z tých kolegov gratuloval, alebo tak, že či vnímajú aj ten tvoj ako mimo policajný život, že áno, vieme, Ivan Bartek boxuje. Áno, jasne, vedia.
a držia mi palce, podporujú ma v tom, keď či už to je formou, že potrebujem vymeniť služby, či idem na zápasy, alebo mám nejaké dôležité sparingy, tréningy, tak vždy mi sa nájde nejaký kolega, ktorý mi pomôže, vymení. S týmto nemám problém, to sú úžasní. A dokonca, keď som bol aj v Rusku, tak mi nahrali video, kde ma pozdravovali a držali mi palce, také pozbudzujúce. Takže myslím si, že všetci mi fandia a držia mi tam v tých zápasoch palce. Tie úspechy všetky, ktoré vlastne máš za sebou, by si nedosiahol bez kvalitného tréningu a mňa určite aj divákov zaujíma to, že ako prebieha nejako tá príprava, koľko predtým si to musíš naplánovať, čo všetko to zahŕňa a hlavne keď vieš, že ideš s nejakým fakt dobrým borcom boxovať, že kde hľadaš možno nejakého sparinga na to, aby si sa vedel pripraviť? No, začnem od konca. Čo sa týka tých sparingov, tak sparingov tu na Slovensku je máličko, strašne málo, takže v rámci tých malých možností chodievam spárovať do iných klubov, ale mám aj tu u nás mám sparingov, ale tu u nás už moc ľudí so mnou nechce spárovať. Takže najlepšie sparingy sú s cudzími vonku. Čo sa týka pri tej prípravy na zápas, ja trénujem celý rok, chodievam na tréningy a keď viem, že mám zápas, tak samozrejme začnem pripravovať ťažšie a tvrdšie, začnem chodiť von na sparingy, začínam kondičné tréningy, robiť silové tréningy. Není to len čisto len o tom tajskom boxe, ale pripravovať, búchať do vreca. No myslím si, že v tých zápasoch je to hlavne o psychike. O psychike a od toho sa to odvíja, lebo tá psychika ti môžeš mať natrénované akokoľvek, môžeš trénovať od rána do večera, môžeš byť mať nabehané, môžeš robiť všetko, ale pokiaľ sa v tom zložíš sa pred tým zápasom alebo v tom zápase psychicky, tak už nikdy nevyhráš. Takže musím na sebe pracovať určite aj po tej mentálnej stránke a na zápas sa pripravujem tak tvrdo, ako sa len dá. Nikdy sa mi nestalo, či už to bol 5-kolový zápas, 3-kolový zápas, nikdy sa mi nestalo, že by som nebol fyzicky pripravený, ani psychicky. Takže vždycky som nastavený na tie zápasy tak, ako mám. Niekedy to nevidel, lebo si začnem robiť v tom zápase, čo sa mi zachce. Alebo zvolím zlú taktiku. No. Na záver už mám len poslednú otázku. Keď si pozriem napríklad na futbal, hokej, volejbal, tak sú tam také výnimky, že napríklad ako Zdeno Chára hrá po 40-ke, taký volejbalista po 40-ke, taký hokejista ako Jagr, výnimočný hrá tiež po 40-ke. Ako to vnímaš v boxe, že dokedy je schopný ten boxerista športovať a od čoho to závisí? A dokedy by si chcel profesionálne boxovať ty? No ja si myslím, že na veku nezáleží, lebo tí športovci vidíme aj kade-tade po svete, že dokážu aj vo vyššom veku dokazovať obrovské úspechy, vyhrať UFCčko, vyhrať svetových šampiónov, opasky. Takže není to len o tom, koľko máš rokov, môže ho vyhrať 20-ročný, takisto ako aj 40-ročný. Je to od toho človeka, je to individuálne. Myslím si, že záleží na každom, ako sa postaví, ako sa cíti a či do toho pôjde. Tak ja ti prajem, aby si ty v tom ringu vydržal čo najdlhšie a ďakujem ti, že si prijal pozvanie sem do štúdia. Ďakujem pekne aj ja za pozvanie. Ďakujem. Vám, milí diváci, takisto ďakujem, že ste nás opäť sledovali a teším sa na vás na budúce pri ďalšom pokračovaní našej relácie Na stoličke so športovcami. Majte sa pekne a dovidenia. Reláciu Na stoličke vám prináša Kvetinárstvo Janesi od 6. decembra aj s bohatou ponukou živých vianočných stromčekov.